Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Filter a na rade je level číslo 4. Mám tu pole hráčov stolného tenisu. To pole obsahuje objekty a jednou z vlastností, okrem mena, je aj vlastnosť výsledky, kde sú čísla, ktoré určujú poradie daného tenistu v nejakom turnaji. A máme vybrať iba takých tenistov, takých stolných tenistov, ktorí vždy skončili medzi prvými tromi. A nezaujímajú nás ich celé mená, iba krstné mená, a akých je viacej, tak ich máme oddeliť znakom AND. Ak nenájdeme žiadneho stolného tenistu, ktorý splňa dané podmienky, tak vrátime prázdny reťazec. Ak podmienky splňa iba jeden hráč, tak vrátime jeho krstné meno. Takže ako parameter použijeme slovo tenisti. Troška toto som dal zlé i. Tenisti. Takže vrátime a nejaký reťazec, ktorý dostaneme tak, že najskôr na to pole tenistov použijeme metódu filter, odfiltrujeme iba tých tenistov, ktorí skončili vždy na pódiu, na stupienku víťazov. Takže metóda filter. No a aký tam bude callback? Môžeme tam dať tenistu. Toho tenistu tam necháme, pre ktorého platí, že to pole výsledkov obsahuje iba čísla 1, 2, 3. To znamená čísla menšie alebo rovné ako 3. Zaplne sa samozrejme nemôžu byť. Takže použijeme ďalšiu metódu every. Tu sme ešte nikdy nemali. Táto metóda tiež prechádza prvkami pola a ak nám vždy vráti pre každý prvok pola pravdu, tak vráti aj celkovo pravdu. No a to práve potrebujeme pre filter, pretože keď filter pri danom prvku pola vráti pravdu, tak ten prvok v tom odfiltrovanom poli zostáva. Takže máme objekt tenista, vlastnosť výsledky. No a tu použijeme tú metódu every, každý. No a tu nasleduje ďalší callback. Teraz to bude výsledok. Podelím to na viacej riadkov. Takže výsledok. A ten výsledok to bude jednotlivé číslo v tom poli výsledkov. Ten výsledok musí byť menší alebo rovný ako 3. Takto by sme mali dostať odfiltrované pole tenistov. Môžeme si to vyskúšať, či to zatiaľ funguje tak, ako treba. Takže nám to vrátilo Carlosa Pereira. To je v poriadku, pretože má výsledky 1-2-1.
No a potom nám ešte aj toho Luba vrátilo, 3-3. Tu nám to vrátilo prázdne pole. Takže dá sa povedať, že sme to odfiltrovali správne. Teraz musíme pokračovať ďalej. Takže máme odfiltrované pole. Teraz to pole namapujeme najskôr na nové pole. Môžeme sa vrátiť sem, takže použijeme metódu map. A teraz z toho pola objektov vytvoríme pole reťazcov. Môžeme zas, alebo opäť použiť ako parameter slovo tenista. Stále sú to tenisti, aj keď už troška okresaní. No a čo z toho tenistu, čo z toho celého objektu robíme? Vrátime iba jeho meno. Takže tenista bodka name. Môžeme si to aj to vyskúšať, či to urobilo to, čo sme chceli. Áno, máme pole mien. Teraz chceme z tých mien iba krstné meno. Takže mohli by sme to hneď namapovať aj na tie krstné mená. Takže tenista name nám vráti celý reťazec. No a keď chceme z toho reťazca iba krstné meno, tak to meno rozdelíme pomocou tej medzery na pole tých dvoch mien. Teraz rozmýšľam, že či to dať ešte z toho priamo hneď do toho pola pomocou metódy map, alebo použiť už na to ďalšie pole metódu join. Takže máme pole mien. To meno môžem najskôr rozdeliť podľa pomocou metódy split a budeme to deliť pomocou tej medzery, takže apostrof apostrof medzera. Môžeme si pozrieť, čo nám urobí toto. To som dal príliš veľkú medzeru, tak to je žiadna medzera, tak to je jedna medzera a už dostávame pole polí. A my chceme iba krstné meno, to je vždycky prvý prvok pola, tak môžeme použiť nulu. Pretože polia sú indexované od nuly. A už tu máme iba krstné mená, tu máme prázdne pole. No a teraz to pole musíme zmeniť na reťazec. Na to použijeme metódu spoj join a nebudeme to spájať ako zvyčajne, že tam dávame prázdny reťazec, ale spojíme to. Medzi tými menami je medzera a end, takže dám medzeru a end. End je na sedmičke na mojej klávesnici a medzera by mala byť aj za tým menom. Dobre, vyskúšame si, či to funguje. A máme to úspešne za sebou. Stačí tu pridať bodko čiarku, pretože takú máme chybu. Ja som očakával, že
ešte bude musieť pridať alebo prázdny reťazec, keď nedostanem žiadny výsledok, ale v tomto prípade som to očakával, ale funguje to už aj takto. Takže ešte si vyskúšame, či máme nejaké problémy s eleganciou. Nemáme. Končím túto, dúfam, čertovsky dobrú lekciu. Dúfam, že si poviete vakata.